Spím na gauči, žijem v jednej domácnosti so svojou svokrou a mám na starosti dvojročného syna a som na materskej. Neviem, či už ešte treba dačo vysvetľovať. Je to druhý týždeň a je to diametrálne inak, ako som si to predstavoval. Takže som unavený. Žena mi dnes povedala, že si už mám vymeniť tričko, lebo smrdím. Je to už poznať na mne fyzicky aj psychicky, že troška som vyčerpaný. Pomaly sa odrážam od dna a myslím si, že už čoskoro sa dostanem na nejakú tú zmysluplnú energetickú hladinu. No začiatky sú všetkého ťažké, takže zvyknem si a snad sa dostanem aj niekedy ku realizácii svojho plánu. Takže so Slavom sme na natáčacom mieste, možné natáčacie miesto. Ešte pôjdeme niekde ďalej, lebo si to musíme pozrieť. Tu máme točiť hrobovú scénu.